Rozmýšľal si niekedy nad tým, koľko má tvoj pes žrať? Sú na to jednoduché čísla. Suchého krmiva, čiže buď granule alebo studenolisované, toho by mal zjesť 1 až 2% telesnej hmotnosti denne. Čiže keďže Jetro má nejakých 25 kg, tak dostáva asi 250 gramov granuliek, buď Rejko alebo Canis Alpha. Ako náhle však krmíš mokrou stravou, čiže konzervami, alebo barfom, alebo čímkoľvek ďalším, tá není dehydrovaná. Preto si dávaj pozor na to, aby si konzervami krmil 3 až 5% telesnej hmotnosti denne, vďaka čomu bude mať tvoj pes dostatok živín, čiže 25-kilový pes, ako je Jetro, dostáva 750 gramov konzerv na deň. Ak sa ti páčia tieto tipy a zaujímate viacej o krmení, nezabudni ma sledovať, pretože postupne prinesiem ďalšie a ďalšie videá. Napíš mi na krmivo@dogi.sk a pošlem ti prezentáciu, ako treba správne krmiť psa, no a okrem toho aj kalkulačku na výpočet stravy.